Ktorý proste nás reprezentuje aj vo svete. Keďže ako Stefan spomínal, tak vždycky taká ten ročník, vždycky to darovanie je spojené s nejakou takou charitatívnou vecou, tak tentokrát sme sa rozhodli podporiť finančne aj z tejto zbierky, aj teda z iných proste finančne sumu ešte nevieme, uvidíme, koľko toho bude, pretože sa blížia majstrovstvá sveta v Polsku, na ktorý sa takisto myslíš na budúcnosť? No, to sa mi páči. Proste niekedy to možno budem ja sám potrebovať, takže teraz to niekto iný potrebuje, tak idem proste najmať.